Prečo by ste mali založiť vyvýšený záhon? Predstavte si, že môžete pestovať svoje obľúbené rastliny bez toho, aby ste museli mať neustále skrčený chrbát. Vyvýšený záhon vám umožňuje pracovať so záhradou z pohodlia a bez bolesti, čím ušetríte svoj chrbát a zároveň si užijete radostný zážitok z pestovania. Okrem toho, vaše rastliny budú chránené pred inváziou škodcov, ako sú krtkovia, hraboši a slimáky. Výška a ohraničenie záhonu tiež zabraňuje nežiaducej burine, čím vaše záhradné úpravy budú oveľa jednoduchšie. Ale pozrite sa na to z iného uhla pohľadu. Vyvýšený záhon môžete mať kdekoľvek. Môžete ho umiestniť na terasu, na betón. To znamená, že aj keď nemáte k dispozícii typický kus záhrady, môžete si vytvoriť svoj vlastný zelený raj. Celý váš záhradný set bude doslova vo vašich rukách. A nezabudnite na mikroklimatické podmienky, ktoré vyvýšený záhon poskytuje. Rastliny sa v ňom cítia ako doma, čo znamená, že budú zdravé a silné. Čím vyplniť váš vyvýšený záhon? Začnite hrubými časťami ako odstrihnuté vetvy stromov a kríkov. Odporúčame pridať sieť na dno kvôli prehrabávaniu hlodavcov. Následne pridáme pokosenú trávu, mačinu, nevyzretý kompost a zeminu zmiešanú s vyzretým kompostom. Nakoniec zakryte zeminu mulčom alebo štiepkou. Takto vytvoríte ideálne prostredie pre rastliny a poskytnete im všetky potrebné živiny na zdravý rast.